prvý diel. Vítajte pri prvom dieli Modern Warfare Gameplay Modern Warfare 2. Oh fuck. Ustrelila ma kempa. Hrám to sotva pár dní, ale ide mi to docela. Depending on server, ja to tak volám. Záleží na serveri, kde hrám, že či hrám so skillami alebo s lámami. A poviem vám osobne, radšej hrám s lámami. Mám celkom dobrý FPS pri natáčaní. Nejako tak ako Minecraft, takže bude z toho veľa dielov. A prečo práve Modern Warfare 2? Neviem. A prečo práve 3? Alebo prečo Battlefield 3? Alebo prečo Battlefield 2? Ja neviem. Modern Warfare 3 ani Battlefield 3 nemám. Ale Battlefield 2 mám, tak prečo nenatáčam z nej? Neviem. Pretože mám FPS-ko asi 8, keď natáčam. A mám to ako spomalený záber, takže... Nie, ďakujem. Tak. Takže... Čo práve pripravíme? Pripravíme teraz súťaž, dokonca to bude o Steam hru. Bude to... Pravdepodobne to bude... takzvaný... Counter-Strike Source. Áno, Source to bude. Ktorý... môj. Že to bude Modern Warfare. Nebude to Modern Warfare. Bude to Counter-Strike Source. Sa už zaplietam od tých flashbangov, takže ja sa niekde utiahnem. Takto semka. Celý bang. Takže... bude to tú hru. Bude to zase oslavé. A osobne oddám Steam účet majiteľovi ja. A bude vám Jurby. Takže... fuck. Ale bože, snajpy. Takže mám zo pár perkov, ktoré mi pomôžu na tieto veci. Wow! Napríklad v minulej mape sa mi stalo, že akože last kill, lebo máme sa to ukončuje ten tým vyhráva, ktorý bude mať skôr 7,5 000 bodov. Ja som videl tak, že vlastne on ten tým tak vyhral, že hodili flashbang a proste flashbang zabil hráča posledného živého, takže je to team deathmatch, takže sa rodíme hneď akože nie som knifepová, dakedy sa mi darí, dakedy nie aj s knifom. Ale tam je jeden, takže my ideme na neho takto takticky. Ale aj tam je jeden, ktorý nás strieľa. Takže to musíme tiež vyriešiť nejako takticky. My sa to niekde ukempíme. Takže ako som spomínal, bude hra. Čo budete musieť urobiť je... je to taká... blbá súťaž, pretože tu nebudete musieť písať nič. Ak proste dosiahnem 2000 hľadnutí alebo cez 2000 a čo viem, takých 60 odoberateľov, tak každý ten odoberateľ bude zaradený do losovania. Čiže pre mňa za mňa si môžete písať, že daj mi tú hru, hentu, ja vám ju nedám, musíte mi dať odber. Ak mi dáte odber, tak máte šancu. Takže je to len na vás a na vašich odberoch. Ako viete, z tým hry sa ich hneď dajú odovzdať, čiže to nebude žiadny problém. Jediná vec, čo budete musieť spraviť, bude, že budete musieť mať internet, čo je samozrejme, keď pozeráte moje videjko. A Steam stiahnutý.
prihlásite sa na ten daný účet a hráte. CSS-ko som ani nehral, iba som kúpil a nehral som to veľmi, ale mám niečo nahraté, takže nejaké tie achievementy tam určite sú. Počul som, budem preletieť vedľa mňa. Takže ak to bude príliš hlasné, nebude ma počuť, tak to musím natočiť ešte raz. Žrať, nechcem to veľmi natočiť ešte raz. Čo tu urobíme, jedinú vec dohráme a... takže to znamená, že host, ktorý tento server sprovozoval, sa odpol, takže musíme počkať, kým sa to prestaví na nového hosta. Samozrejme pokračujeme ďalej. Dobre, 5, 4, 3, 2, 1. Nejako máme menej bodov, to neradi. Hodíme na translate. Dúfam, že nemajú atak helikopter, ale neviem. My máme UAV, takže vidíme, kde sú nepriateľe. Vidíme, kde je nepriateľ. Ale len tak slabúlinko, že... Behind us! Knife, ova. Takže... To je taká rusacká hra. Sa mi zdá také, že to je len prevedený rusky, ale... To je dobrá hra, moc. Prevedení Rusi robia dobre. Dokonca som tu videl, že aj Maďarov. Takže máme 6400 bodov a oni majú 6000, takže... Toto musíme dať, máme 6500, oni majú 6100. Čo je zákon v tejto hre? Nazbierať čo najviac bodov. A ty hráš? Prepáčte za moju lánkosť, ale nehrám. Nehrám to ešte dlho, či nehrám to veľmi dlho. Začal som to hrať len pred pár dňami. To síce nie je argument, ale je to dobrá hra. Džičkom sa háď. Fuck. Aha, už som zdechol. Nejako sa držal na tom svojom mieste. A tu bol... Kde ste? Tam ste. Changing map, ja v kuse, že changing map, no. Vyhrali sme, takže ďakujem za pozornosť a čau, ako môžete vidieť som druhý.